navrhnúť správne mená do zostavy, takže verím aj, že Miro Muka bude platným hráčom. Lamperová aktivita, je to gól, otvárame skóre. V tretej minúte sme sa dočkali po dorážke zrejme Patrika Lampera alebo Davida Buca. Na úrovni brankoviska vedieme s Lotyšmi 1-0. Výborný úlog, samozrejme, toto sú tie veci, ktoré vravíme, to sú tie detaily a góly padajú hlavne z toho predbrankového priestoru, tak ako sme mali aj teraz možnosť vidieť. Prešli sme jednoducho cez modrú čiaru a tlačili sme sa do brány a tu vidíme tú dorážku a dôraz pred bránou. Myslím, že to bol asi Adam Liška, ak som správne videl. Z tohto pohľadu to bude najzretelnejšie. No, Adam Liška dorážal. Takže s najväčšou pravdepodobnosťou, že jediný hráč z kontinentálnej hokejovej ligy v tomto výbere mal byť úspešným strelcom. Ťažko povedať, či sa náhodou ešte nedotkol puku Patrik. Rýchlo prestriedať, ale tvrdoň ešte zostáva na ľade, nemôže ich striedať a preto Lotyši obrovské šanci vyrovnávajú na 1-1. Tak smolný moment, ale toto je presne to, čo vravíme. Druhá tretina je veľmi dôležitá. Krátke striedania Mareka Tvrdňa sme videli, ako nedostal puk z obraného pásma smerom von. Tým pádom nedovolil svojej formácii prestriedať. Lotyši to využili, rýchlo otočili hru. Dostali sa do prečíslenia nádhernou kombináciou cez od mantinelu, cez stredného hráča až na tú vzdialenú stranu. Lotyšský hráč už naozaj ten, ktorý zakončoval, nemal problém, pretože Denis Godla bol pri prvej tyčke a naozaj Lotyši vyrovnávajú krásnym gólom. Martin Skarsums, v súčasnosti hráč Krefeldu nemeckej ligy, inak hráč, ktorý odohral v NHL v tímoch Boston Bruins a Tampa Bay Lightning, dobehol 24 zápasov. Vo vlastnom pásme, medzi tým Školár odkorčiloval na striedačku a stráca puk po prechode modrou čiarou Daugavinš, Holešinský napravo má dialogu, dostal dialoga prihrávku. Natlačil sa pred bránkovisko, ale stále v držaní puku už Michal Chovan. Ďalší hráčov, ktorý má rád voľný priestor, počká si na to, kým odkorčuluje na striedačku. Nielen Holešinský, ale už aj Marek Dialoga. Naša druhá trojica, určená na predĺženie po takmer minútovom striedaní. Je tam aj Samuel Kňažko, Michal Chovan a Miroslav Mucha. Zoranová strieľa na prihrávka Kňažkovi a ešte šanca pre Muchu, ktorý môže streliť gól a napokon sa mu to nepodarilo, výborný Galninž, ale už predtým mal výbornú šancu Samuel Kňažko, tak to by bol reprezentačný debut ako hrom, ale aj pre Miroslava Muchu by to bol určite krásny darček po tejto fantastickej Chovanovej prihrávke. Nebol ďaleko skórovaniu Samuel Kňažko ani potom Mucha. Škoda toho momentu, lebo naozaj držím palce Samuel Kňažkovi, bol by to naozaj obrovský debut. Minul tesne, ale potom po dobrej práci znova za bránou dostal do dobrej príležitosti aj práve Muchu, ktorý sa pokúsil o backendový blafák, ale znova lotyšský brankár bol pozorný. Koch. Musíme si dať pozor, pretože Kochovi zobral puk Džerinš. Fominich. Znova Fominich po práci Bubelu. Fominich skúša prejsť sám. Aj, to má rýchlosť. Fominich sa natlačil do zakončenia. Ešte možno za dorážku už nie. Čakali veľmi ďaleko na Danila Fominicha, obrancovia Lotyšska. A rýchly útočník s ruským pasom, daj samozrejme slovenským, v dobrej príležitosti. Liška musí sa vrátiť až za našu bránku. Preskočíme puk na hokejku, ale už okuliar. V útočnom pásme Gachulinec. Aj on dostáva priestor zahrať si v hre troch proti trom. Liška. Máme na miesta s okuliarom. Liška už vyprekladal oblúk, ale nevystrelil. Bol vytlačený do streleckej pozície. Skúša to z opačnej strany. Už jeho Sotniek s osobné bránenie v hre troch proti trom. Liška už vytiahol hru. Útočného pásma naši prestriedajú. Dostal sa do hry Dialoga, ktorý je tam s Vaškom Rudášom. Dialoga mu ale backendom neprihral do dobrej pozície. 2 minúty 10 sekúnd pred koncom predĺženia je pri puku Kolár. Vaško Rudáš. Znova Andrej Kolár.
Ondrej Kolár čaká na to, komu by prihral. Má tam Faška Rudáša, už si ho vybral. Aj Dialoga zapojený do rotácie v útočnom pásme. Natlačil sa Faško Rudáš pred bránkovisko. Veľmi natesno okolo bránky Kalniša. Po dlhšom čase už Lotyši pri puku. Traja proti dvom. Kolár sa ešte vracia späť. Šanca na zakončenie a napokon sa to deje. 13. útočník Renars Krastenbergs rozhoduje tento zápas v prospech Lotyšov minútu a 30 sekúnd pred koncom predĺženia. Tak smolný moment pre náš tým, lebo naozaj si myslím, že v tom predĺžení sme boli určite lepším týmom. My sme ten puk Lotyšom viac menej ani nepožičali. Vypracovali sme si viacero možností, ktoré sme na nešťastie pre nás nevyužili. Potom sme spravili jednu chybu. Andrej Kolár trošku zostal hlbšie v obranom pásme Lotyšska, nestihol sa vrátiť a Lotyši to prečíslenie 3-2 využili a pekným gólom rozhodujú zápas na svoju stranu, ale naozaj treba vyzvihnúť výkon našich hráčov. Mali sme 10 nováčikov, ktorí si naozaj veľmi dobre poradili. Uvidíme síce ešte nájazdy, tak ako sme mali možnosť vidieť, ale určite tá prehra mrzeť bude, ale výkon bol výborný. Rozhodol 22-ročný útočník Filachu, týmu, ktorý na národnej Ice Hockey League prehral vo štvrťfinále s Klagenfurtom, pomere 1-4 na zápasy. Tento útočník hral aj dve sezóny, piati strelci na oboch stranách. Začína hráč, ktorý rozhodol duel Renars Krastenbergs proti Denisovi Godlovi. Útočník Filachu tento raz Godlu neprekonal. Tak Denis Godla naozaj čakal na tú strelu, myslím si, že... Tomi rokmi rozhodol veľmi efektným nájazdom Kauflandka proti Bielorusku a bol to podobný nájazd. Pohybom. Denis Godla bude teraz čeliť Michelisovi Redlisovi. Redlisová strela pomedzi Godlové betóny. Tyši sa dostávajú do vedenia. Redlisov pravil veľmi dobre. Dobre namieril. Máme možnosť vidieť. A medzi nohy veľmi dobre trafil. Tam je to naozaj ťažké pre brankára chytať, pokiaľ to hráč dobre trafí. Aktuálny lotický šampión z Olympiou Riga skóroval, čo Oliver Okuliar na opačnej strane. Aj on prekonáva Kalniša. 1-1 po dvoch sériách samostatných nájazdov. Oliver Okuliar v priebehu sezóny prešiel z Liptovského Mikuláša do Duklí Trenčín, kde bol viditeľný nielen pri bratoch Šorovcoch, ale aj potom zostal lídrom trenčianskej Dukly. Áno, veľmi dobre sa chytil svoje šance, či už Mikuláši, alebo potom Dukle Trenčína na nás aj takisto z neho rastie veľmi dobrý talent. Robert Bukart, 17-násobný účastník majstrovstiev sveta, prekonal Denisa Godlu, urazil si to korčulu a Denis Godla zostal zaseknutý na brankovej čiare. Tak myslím si, že toto ani sám hráč nechcel urobiť. Klepol si to o korčulu a takým rýchlym švihom zakončil, ale Denis Godla myslím si, že bol až moc zatiahnutý bráne. Adrian Holešinský, útočník Nitry, ktorý bude pokračovať pod zoborom v ďalšej sezóne. Prakticky nezakončí Godla. Bude teraz čeliť útočníkovi prvého útoku Lotyšska. Darzinšov nájazd a akým nájazdom sa pochváli Daniel Fominich. Jeho kľúčka na backhand a zda najjednoduchšie riešenie praváka pri samostatnom nájazde, ale je úspešný. Daniel Fominich 2-2. Preto praváci chodia na, väčšinou na takéto samostatné nájazdy. Daniel to spravil veľmi dobre. Kľúčka na backhand a zdvihol puk nad betón a pekným gólom vyrovnáva samostatných nájazdov. Daugavinš, Kaspar Daugavinš. V samostatnom nájazde prekonal Denisa Godlu. Hráč, ktorý momentálne pôsobí vo víťaze Podolsk. V NHL 91 zápasov. V drese Otavy, ktorá ho draftovala v tretej zotke. Faško Rudáš, ďalší z debutantov. V našom týme nedáva gól.